Miss Universe 2015. Všetko sa začína túžbou. Vzrušenie, napätie a emócie. Castingy Miss Universe sa uskutočnia v 9 mestách Slovenska už od 15. decembra. Posledná šanca je v sobotu 20. decembra v Bratislave v hoteli Sheraton Bratislava. Miss Universe získa nový štvormiestny Smart 4-4. Generálny partner Mercedes-Benz Slovakia, výhradný distribútor značky Smart. Hlavný mediálny partner EMA. Mediálni partneri, organizátori. Uvidíte na jednotke. Krásu nezastavíš.